Takže čau lidi, dneska zase jedem na Slovensku na kole, jo, jak můžete vědět, tak jedem i s kámošem, který je tam, jede, se v pláně, aby mi to, no, já jsem přehodil nějako a válíme lidi. Turu. Pohoda lidi, takovej vlogísek, takže tyčka mu vypadla Randovi. Budou vycházet dneska natáčám. Kurník. Kaj valíme. Jedem lidi. Wow, mám se spát. Jedeme si lidičky. Jedeme si lidičky. Jedeme. Si lidičky. Jedeme si ty lidičky. Jedeme. Kurník, šopa, anti, lopa. Já ten tomu valí a já přehazovat. Přesto. Kurja! Vydání se plili. Vidíte? Taká no. Je 5 stupňů. 10. Já jedu. A hej. Kde? Ty kokša. Jedem. Dobrý, jedem. To se drží, ale je v správné dálce. Dívali to. Aua. A hej, čujem ho. Kurník, ale já nečujem toto. Mě už prednání skoro nebrzdí. No, však kúkaj.
Kurník shop. Ty vole, tu sa valilo. Tu už to robia. Ty vole. Hej, valí. Hlavne ani mi nepadne ten mobil, bo ja už som ho prešiel v Havírove. Mám to aj na videjku, že som ho prešiel. Antilope. Do prdele. Pahnu jak hovado. Ja! Co? Ne. Tu jsou kravy, asi tu budu. Dělej se. Ty vole, já valím. Bol si tu přes týždeň? Ty pičo, ja som sa dosral. Najši porádne som sa dosral. Jauva. Kámo, video stále ide. Zatiaľ nezmrzol mobil. Oh! Ty vole. Ty vole. Kde valíme? Neviem. By si mu kúpil aký nový držaky. Timo. Som si ho natočil, ma pozdravil. Hej, Rene, dáš štvorkolke na groni, vidíš? Jo. Valíme za ním? Nejde. Poďme. Poď. On tam valí. Vidíš ho? On sa otočá. Kúkaj. Není René. Je René. Pokiaľ pôjde tam, tak to je on. Zase má to ťa opýta. Ej, čo sa ti robí? Zbláznil si sa. Rukavička. René, to není. To nebol René. To není hora, aby išiel. Nevalím na voľnobeh. Mákaš. To není René. Ty kde je až? Tady sousedí. Tady další sousedí. Tady další kámoši. Žvalím, ale nechytám grip furt. Nechytám prostě grip, já mám gumák ještě. Už chytli jsme grip a já nechci jít po štrku. A je, ty sa máš? Maťo, vieš, že si tiež môžeš založiť YouTube kanál? To nemôžeme nosiť ďalej. My môžeme. Môžeme. Na pohodku. Ty pipina. Brzdí ti už zadná? Ne, Ani predná? pred nami nebrzí už skoro. Ty vypína. Takže mám prepálené buď kotuče, alebo lánka potrebujem potáhnuť. Máš teraz robiť. Mám. Bo ja valím na štvorkách dokopy.
Ne, ale ešte Mercedes v driftovaní versus Audi a BMW. Hádaj, kto vyhral. No veď v driftovaní, ne? A to BMW. A ten Mercedes, ne, on nedriftoval vôbec. On normálne nezadriftil. On išiel iba do zakrutky. Nevalíme. Čo? Hej. A čo? Lebo sme jaký sprostí už Češi. Vieš? Není to tak. Ten Audinky drift bol tiež dobrý. Ty Maťo bol? Však Rejča stojí. Ten ujko. Teraz René vyšiel. Akurát. Dobrý. Domečky, Pírova. Zase nemáme něco přírodního. Dost. Ty tam máš veľký flak. To vyzerá tak hnusne na tom. Na tým bicykli. O, ty pičo. Kde? Na kolese máš to dole. Ešte. Kúkaj. Tu? Ne. Ešte ďalej trocha, choď. Tu! To je od hliny vyhnutý? To je ulici. To je v ulici. Prejem pohodičky, tak. Prejem poviem. Ja chodím po terénu. Počkej, ja valím na týmto. Však tu aj na pohodu. Môj pánom to bolo toto. Toto som prevaral z tunely. Tak. A on sa tam zakrebal. To bol ten S tými Prvák? černými? ten prvák? Nie, to bol jeho kamoš, ten taký Martin, on je úplne naman. Ale zagrebal sa to. Ja som to preletil ako pipina. Ty si ho tu mal? To som ho videl, tak som privalil na ním. Ty byš tam už mali. Wow. Kurja. Kurva. Lal ty šňupak! Ja nevyvalím! Vy som musel mať držak na mobil. Ty kokot. Ty pičo. Ty pičťalo. To je zase máme nový fail do sbírky. A zase že až... Ty vole, prdele. Ty vole, wow. Pičo. No ty si sa videovali? Ty vole. Videovali, toč ma. Dobre. Pini. Mi autko nezraží. Bo ja sa nevygrebem. No. Takto sa Deneček zagrebal. Ukáž taký lajčík. Kurva, lajčík je byť hovno. No hovno, ty. Jak som sa zagrebal, ja sa nemôžem hýbať. No už to pekne vali. Ty vole, ty si to fakt vylevalil. Zaval z jednu ruku a postav sa. Ja to skúšal tiež. Ty koko, včera som ukradol taký lajčík.
Dobre, daj mi to. Ja vám tam ukážem toto. Dobre, viem, že to je cringe video. Kde ideme? Ja neviem. Na burgery? Ej! Ja poviem po teréne. Ja. Pomaly a to má na to. Hej. Ja som nechcel, ať mi to vyhazuje! Pali a tak ne. Zmazaný! Celá múňa je separes. Natáčame Macega opala, kurňa! Je aj natočené, jak si valil vedľa mňa, ne? Tak poďte na ten bunker. Do pepiny. Mateo! Tak kde si? On tu není. Bez... Není. Dejo. Zadriftila. Jak pipina. Vali René. Či ja máš... Ja mám na pečke. Ja na pecke. A hej. Ja to mám na trojke. Nečum, nenakračaj, ja sa neviem. Počkaj, točím. Dobre, je to tam more. Vlastne tam som si videl také dávali tomu. Mhm. Čo ideme delať? Keď som videl ten potok, chvíľu je tam kameňov. Dobre, že? Na to posielal. Poď to natočiť. Počkaj. Ja nešel len na dálku, ale ja sa poviem zase, hen tam to dala, že sa vyrýkam, chápeš? Slovensko. Slovensko jak nič. Ty vole, mám musím zapať. Nedá ani uberce. Ty kokos. Kuku, ako je tu pekne z tých kameňov. Z toho by bola hrádza. Kúkaj tuto. Tam. Čo to urobilo? Úplne, aha, kde bola tá voda? Ty pičo. Kúkaj, aké je to pekné. A tá voda je ako niekde v morsku. Toto. To je z rádze všetko. To je jaké pekné. Ukáž toto. Akorát sa to poničilo, no. Trocha ten potok. No, keď tam pôjde taká čiaráka. Ty pičo. Ten potok úplne zabilo. A na tú kameni ty pičo. Pekné. Pekne je to. Aj to vyčištilo viacej. Čo odplavilo tak. Toto sa mi najviac páči, tie oranžové kamene. Úplne, keby si bol niekde v horách. Tie oranžové sú pekné, mega. Aha, úplne. Keby si bol niekde fakt v tej mori.
Klimatské more tu je. Tu šajem. Nechej tu vodičku. Ty pičo, tu čo je? My sme... To je taká zmenšenina hôr. Taká zmenšenina. Hej, vieš, že mňa sleduje 8% Slovákov? Takže ma sledujú Slováci. To vidíš? Na tom? To vidíš? Teraz? Až na videu. Lebo asi čakajú, že? Toto robíme. Skupiny. Je úplne pekné. Mne sa páči najviac ten Javor. Javor mega pekný. Tu by boli krásne fotičky. A ja som sa ešte v tým kanále porezal. Je to pravda, habči. Vidíš, že takú budu Ty chodit. vole, to kde až bola voda? No, To bola voda až tu, vieš o tým? vem. Ty pičo, ja som sa dosral, keď som robil to ne. Vali voda rýchlo. Kamu, teraz také karasy tam vypustiť. Kamu. Kamo, vieš čo, normálne pred našou školou bol papagaj. Zelený papagaj malý. Rozela. A uletel? Malý tu, normálne mi ju dal na aktovku. Ujaté chváte? Čubala. Čo? Nadačam. Ronaldo, Ty pičo. Vole, že mám zbíravé gumáky, tak sa nejebám. A asi tu stojím iba na tých krásnych suchých kameňoch. Také by to mohli zobrať. Ty vole, tá voda, kde skúšaš vidieť, aký prúd ide? Skús to. Počkaj, ale neházaj. Ja budem mať malé rybky. Fakt? Normálne už som vyľahnutá, ale nevedela moc plávať, ale úplne. A tá mamka úplne kuše. Pičo. By som ich tu vypustil. Či prežijú dve, samca a samicu. Ono by to prežili. A cez tú búrku by ešte vyrastli. To je pičo. Lebo to sú ikry nejaké. Poď sa kúpiť. Počkaj, neházaj. Ty pičo ešte. Kde ja im neviem. Poď sa kúpiť, že? To je pičo. Čakaj, približíme. A hej, sú aj na videjku vidno. Ty by šťa. Pomôž. Kúkam, či kde bola voda. Počkaj, idem sa čúmeť na hrybky. Ne sú zadné. Idem sa pokúkať iba. Tak. Možno po tej... Kameň! Celý sivý. Zebereme? Ja odložím. Tuto. Ty píšťalo. Máte, to tu je úplne pekné. Ako je tu ten macha cestička. Věřili, že mám bunker, tak tam je náš bunker. Káme se na hříby. Pojďme někdy dneska na hrybky. Pojďme se kouknout dneska ještě na hrybky. Čo? Prečo? Neviem, tu, po horke. Ty pičo. Diváča bažina. Jaká divačia bažina? Ne. A hej, oni sa párujú. Ale ne diváča, to jelen je teraz deň. To by si potreboval
By nás zachránila tá Petina. Keby na ňu sadnula, by som balil. By som na ne sadnula. Pak potrebovali asi tu desinu. Tu kamen je úplne pekný pod vodu. Ale fakt bude lepší. Voda. Kde si dal ten kameň pekný? Tuto, ten sivý. A hej, a tam je... Kde? Na tej šiške je. Kamo! Šiška, neviem. Kúkaj na tento. To zebereme. A kúkaj ešte tam na ten. Ty pičo, to zebereme. To je okrasné. Ej, a tu je ešte ďalší. Čum. Tu je ešte ďalší, akorát, že už spálený trocha. Ja si zdvíhnem. No, nedá, ale... Už ide. Vonka. Tak toto vyzerá, keď chceš zobrať nejaký jeden kameň, ty pičo. Mám ho, čum. Ty pičo. Takže tento je... Kúkaj. O! Kúkaj, ty pičo. Kúkaj, jaký je pekný. A kúkaj, ja ho odlomím. Kamo, kúkaj, jaký je pekný. O! Kúkaj na toto. Ja odlomím akože kameň, hej, kúkajte. Ja Pepini, no nechci. Počkaj, ja odlomím, fakt už. Kamo, bereme tento. Odlomím kameň. Kamo, kúkaj, aký je toto. Bereme. Bereme. A kde je ten sivý? Tam je ten pekný a tu je ten sivý. Nevidím ho. Tam takto. Na ním je šiška. Vidíš ho? Nevím, je šiška. Tu. Aha. A tu je ďalší. Počkaj, kde je ten okrasný? Tu je jeden a kde je ten druhý? Kúkajte, ja odlomím kameň. Kde som hodil ten druhý Ja neviem. okrasný? Ty vole. Kamo, kúkaj. To je jak meteorit. Takže to tu bereme. Určite. Tieto 3 proste bereme. Hej. Tá voda je pekná, keď takto ešte. Toto už sa úplne zrúti. Toto dám do piči. Tak daj. To úplne Tu je jeden ďalší. Krásny, krásny. Tak. Toto úplne zrýchlo. Tak to zrýchli. Ty vole, čum. Čum, čo som našiel. Kúkaj, ako to voda pekne valí. Aj, Kúkaj na ten pekný kameň. A ťažký jak pepina. dobre. Nebereme, lebo je ťažký jak pepina. Ty pičo, taký krásny, okrasný. To je v rici. Tento. Ja som to vedela, že ja nebereš. Čo piču, kúkaj, ako si to rozdychlil. Ten je jaký pekný, ten bereme. A ešte bereme, vieš, aký? No? Bereme tento. Nech máme aj zbierku, more. A tento jasné. Ty vole, ty by si Set. tu mohla aspoň pomôcť. Ja pomáham hľadať kameň. Alebo tento, čum. Taký máme. Ty pičo. Kamo, chceš si potom, kamo, natočíme potom video? Nech si zahraj sem s X5. Môžeme, kúkaj. Ty kučo. Kúkaj, to je jak pizza. A zober to! Pizzeria s taškou! A môžem taký. Kameňovú pizzeriu máme. Kúkaj normálne tehla. Tiež tehlu mám. Čum, jaká tehla. Ja mám tehlu. Ty vole, čo tehli? Bereme. Tak nie. To je v rici už. Máte čum, čo som našiel? To je sklo. Som našiel kachľu. Odklady. Vyhoď. Tu našiel. Kúkaj. Kamo, je to v rici. Tento bereme. Ty všetko nebereš, ty ale počúvaj. Kde som? Kúkaj, kde to valí. No počkaj, ja niekde opriem kameru. Kúkaj, ako to valí. Hej.
Kámo, já někde oprím. Kámo, já dám někde kameru. Počkej, já dám někde kameru. Držať. Já vím, kde. Vás dáme lidi. Tak, takhle vás dáme. Hop, hop, hop. Kde si nepopili? Tam dáš? Nenajdeme ani ten mobil. Do píšťala. Do pípili. Och. Není vidno cestě koreně. Ale hej! Já ještě hledám nějaké místo. Určitě to dám. Dobré, mobil je tam, kde má být. Je tam? Je tam. Je a vidíme? Vo výške jak hovado. Čo, já ho nevidím normálně. Já vidím. Tak já to vidím už. Ale mal by vidět. Bo keby neviděl, tak čumí tam. Že já ho ještě idem preštělovat radši. Musí preštělovat. Ty, ty si zabr. Máte asi... do vody? Jim jede. Môžem normálne spraviť kurz lezenia. Kámo, to vyzerá ako pekné. Z toho piva. Kúka, ako to pekne vyzerá. Fuj, na tebe pijavica, na tým pivo, oni sú tu pivo. A zabij sa na suchu. Ty pičo, ale mi padl mobil. Ale mi spadl mobil. Já vím, kde ho dám. To je pekné, jak pipina. Potom som zrýchlil jak hovno. Neúplne, aké kamery to strašne. Dobre, nejdem to robiť, bo ešte dojebem mobil. Máš veľa baterky? Kurva, hej, mám. Kde sú tie pekné kamene? Kurva. Kde sú tie pekné kamene, čo si mi ukazoval úplne okrásne najkrásne? Tu. Pičo. Tu. Sú? A kde je ten pekný úplne? Taký strakatý. Tu. Kde? Kurde, kde je? Kúkaj na ten bereme. Kde je ten pekný? Ten je niekde na spodku asi. Som asi... Tu je! Tam pod nimi. Tu je. Takto, ešte jeden. Počkej. On tu niekde bol. On je tu asi, ne? To není bol. On bol úplne taký pekný, ne? Vymeru, čo to stratili. Piči mi nehovor, že sme ho stratili. Strátili sme ho, nie. Tam ho musíme nosiť. To není. Pôjdeme nosiť už. Počkaj. Ne, kúkaj takto.
sa pokúkaj. Poď do vody. Odtiaľ tu sa kúkaj. Nevidím ho. To bude vidno možno. Ja som bol vtedy tam, že? Ne, on bol tu. Tu som ho hľadal. Ale No kde už to je? Tak, kde by Piči som mal? není. Poďme, kúkam tam. Torici! To bol najkrajší kameň. Sereme to. Nejdeme točiť farming? Farming, ja neviem, či môžeš toto belom. Poď. Čo máme? Sa spýtaš? Cibibina, cibibina, cibibina. No, kúkaj, ja budem sklídať sa. Kde je tu kameň? Jak to sucho. Ja som kurva nájsť. Taký pekný, že bude na okrasu. Hovno. Kde si to vtedy bol? Kde ono čisto hneď? Tuto, že? Či tu? Nie? Neviem. Hej, tu. A odtiaľ ho nejako zahľadím. Vidím to takto? Mateo, kvetinač mám. Porobí. A ja to kvetka zabávam. Ó! Ty píšem. Zaberla. Poď, zebereme to už. Ale kurva, ja to chcem dať. Bole, tuto vie. To bude. To šišky to niekde bolo. Ten sivý? Tu je civý, vidíš? A tu on niekde bude. Takže on by mal niekde tu byť. Kúkaj, ako ho zlomím. Ty píšem. Urobme tu hrázu.